duel Podbrezová-Trenčín, kde Podbrezovčania boli naozaj famózne pripravení na Soarešovú pravačku a videli sme, že ako náhle tam zaspali, tak ako v tejto chvíli Trenčania, tak z toho bol problém. Krusa predskočil Damiana Bariša, ale následne si to táto dvojica vymenila. Mentálne domáca 27-ka pri lopte po ňom. Hilary Gong, ktorý má proti sebe Alexa Mendeza, toho dnes čaká náročná úloha. Postráži Gonga, no a Kmeď, ako by chcel napraviť to svoje zaváhanie z predošlej situácie. 20-ročný ukrajinský stoper. Už do ľavého krídla, kde je Kozlovský, ten má proti sebe dvojicu proti hráčov. Kozlovský je pok tomu zemi, spätná prihrávka, Kupusovič, nie je to gól! Uvidíme, čo partia okolo Amara Ramadana a idú na Eskostrečania, to zahrali nakrátko. Želko Gavrič, preťahnutý center na zadnú žrť. Nakopávaný pas na Soareša, ten bude rýchlejší ako Risanis. Pozor teraz na tento zákrok hraničný na čiare, ktorá vyznačuje pokutové územie. Tak ako to teraz vyhodnotí 36-ročný Boris Marhevka? Má zarobené na červenú kartu, presne tak. Hlavný arbiter Boris Marhevka poslal Risvanisa pod sprchy a podľa toho, čo sme videli z opakovaných záberov, absolútne opravne. Ktorý sa po zranení môže vrátiť do súťažného kolotoča. No a my sa venujeme štandardke. Pri lopte Artur Gajdoš a Matúš Kmeď. Prvý menovaný to skúšal pravačkou napriamo. Ale teraz treba pochváliť hráčov, ktorí stáli v Popovičovom múre. A momentálne dostáva sa už do zápasu a už je v hre, už je v tempe a mohli sme to vidieť aj momentálne. Končí sa 41. minúta. Gajdoš pravačkou loptu točí smerom od brany, naskočil tam najvyššie Taras Bondarenko, ale fantastický zákrok Aleksandara Popoviča. Takto sa robí tlak a momentálne sú veľmi výborní na lopte. Znovu Artur Gajdoš, center znovu na Bondarenka, tak ten si nenapravil chuť po tom, čo center na prednú žrť, ktorú dokázal. Pozor na túto. Čania si nevedia zatiaľ rady s tým defenzívnym valom Dunajskej Stredy a tak prišiel strelecký pokus. Enel Soares proti sebe má. No a na Anzuanu Soaresov mekučký oblúčik nedokázal loptu prepasírovať k Ibrahimovi, ešte nepríliš vydarený strelecký pokus Gonga, ale Trenčania stále na lopte. Ibrahim. Matúš Kmeď, ktorému nabil Ibrahim a Trenčania idú do vedenia. 69. minúta a Matúšovi Kmeďovi to v tejto sezóne konečne padlo, k jeho 5. asistenciám pridáva premiérový gólny keligy. Taký nenápadný moment, už to vyzeralo, že Dunajská Streda je z najhoršieho vonku. Vidíme, že Dunajsko-Strečania tam ešte aj viackrát protestujú, zoradení okolo hlavného arbitra. Tento zápas 6. kola Nike ligy a diváci teraz sledujú, ako Herc našiel šikovne Čermáka a pokutový kop. Vidíme, ako to teraz vyrieši hlavný arbiter Boris Marhevka. Žltá karta pre Aleša Čermáka, ktorý tam kontakt cítil a padol ako podťatý v pokutovom území, no ale nechaná výhoda pre domáci celok. Samuel Kozlovský už naváže loptu na oz ihriska. Filip Kaša dokázal dobre vyplniť priestor, ešte Kozlovského, späť do prihrávka, kade to preletelo. 77. Konrad Gruškovský. Naozaj bolestivý stret z pohľadu hráča Dunajskej Stredy. No a keďže Rahim Ibrahim jednu žltú kartu v zápase videl, tak v 82. prišla druhá, ktorá sa logicky mení na červenú. Tak tréner Stolica by ho ešte hypoteticky vystriedať mohol a Baršová bomba, ktorá skončila na brvne.